cel duch nádych. Všetko je dobré, keď púšťa pán duch nádych. Zabavať sa, to je môjim cieľom, dobrá vibrácia. Jaká malá senzácia, som celý v riflovom a oslavujem 24 hodín denne, 7 týždni. Pozdravujem kto? Najväčší bezpečný, som hrišný, mám nový swag, dobrý pocit, hlava hore ide proti noci, zlín v mojej moci, nezastavíš tu najkoci, kto si? Pozri sem, stále svieti, žiarem jasne ako niekto predtým a počúvaj to, stále si idem, lepšie pôjmol, že si iba aj minem, ochutnaj toto, malá zorka, pozdrava niečo, to 0-4, ale prišiel album, nový človek, mám to radi zlíne, ha? Bola sila, mám aj nový shit, to už tak vidím, že tam som nový shit. Už je vysoko aj na pilota, je plno života, už to mám tu života. Ak je to práve pilot je vzácny, môj sen hore, že bude krásny. Ja si hýrim, vody mierim, všetky ruky hore. Pravá strana žije viac, ľavá strana žije viac.